Čo sa to vlastne v tých Miloticiach stalo? Tak až máš 5 minút času, tak poď sa so mnou na to pozrieť. Táto malebná moravská obec nedaleko Hodonína v miestnej časti Šidleny organizovala akciu Otevřené sklepy s hudbou. V tomto krásnom prostredí, kde všetko je obklopené viničom, mohli všetci obdivovať miestnu vinárskú architektúru, doladenú cymbalovou muzikou Třáslavica, samozrejme vyskúšať skvelé víno, super partiu nezadaných a mať tu úžasné zážitky. Na túto akciu ma pozval Lukáš Neduchal a mala názov Single Vines, kde zorganizoval pre veľký počet ľudí zoznámiť sa nielen s vínom, ale aj s novými priateľmi. A v spolupráci s miestnymi vinármi dohodol, aby nám tu odprezentovali svoje vína. A z mojej skúsenosti vám poviem, je to iné ako kupovať si víno v supermarkete, kde vám onom nikto nič nepovie. Tu viete dostať informácie priamo z prvej ruky od ľudí, ktorí sa s týmto vínom zaoberajú. Dokonca som mal tú česť, že som sa mohol do niektorých pivníc pozrieť, ako sa takéto vína skladujú. Čo si osobne veľmi cením a ešte raz dodatočne chcem za to poďakovať. Takto príjemné vychladené vínko sa naozaj dobre pilo. Degustácia prebieha veľmi dobre. Odporúčam všetkým, aby si to sem prišli vyskúšať. Ja som mal tú česť navštíviť tieto moravské sklípky po prvýkrát v mojom živote. A vyskúšať najrôznejšie odrody týchto vín, či už boli biele, ružové, červené, ale samozrejme našiel som tu aj šumivé kúsky. Využívam možnosť navštíviť ďalšiu pivničku, čo si zase veľmi cením. Dále. Dobrý den. My jsme byli puštěni, že se můžeme nahlédnout. Děkuji. Kedy ste cítili teplotu, aká je tu krásna. Nádherné veci, voňavé. A pán Šrahulka nám o víne povedal toho zase dosť veľa. Prechádzka touto lokalitou bola tak trošku rozprávková pre nás vinárov. Prišlo mi, že každý jeden z týchto domčekov má skrátka dneska otvorené dvere pre návštevníkov. Vôbec si nedovolím hodnotiť, ktoré víno bolo najlepšie. To je otázka pre každého jedného, ktorý tu príde a každé jedno si vyskúša. Tunajšie slnko, ktoré sa dotýka viniča, premieňa ho na zázračné ovocie, z ktorého miestni kúzelníci vytvárajú neuveriteľné chutné kúsky. Dokonca tu vedia na takúto akciu vykúzliť krásne počasie. Doladené touto cymbalovou muzikou, ktoré otvára ľuďom srdcia a zlepšuje náladu. Takú otvorenú spoločnosť, dobrú náladu, to som už dávno nezažil. Dokonca som sa nechal trošku zlákať aj do tancu. Deň plný zoznamovania môže pokračovať ďalej a pomaly sa posúva do miestneho kultúrneho strediska. Tento chalás, tento tu má celé na starosti, on tu za to môže. A postaral sa aj o to, ako sa večer vrátiť. Všetkých nás tu povozil kto? Pirát. Zabezpečil, aby nikto neponáhľal domov. Občerstvenie tu bolo prichystané pre každého, bolo pripravované s láskou a veľmi chutné. Týmto samozrejme táto akcia nekončila. Bola ešte prichystaná na noc pre všetkých účastníkov spoločná veľká diskotéka. DJ Noisy a DJ Danny urobili z tohto úplne krásny večer. Namixovali tu pre všetkých taký repertoár, že každý si musel ísť na niečo zatancovať. Poviem vám, bolo to strhujúce. Neostala na mne ani jedna nitka suchá. Muzika hrala celú noc non-stop. Od Lukáša by sa na túto akciu na zoznamovanie mohol ísť učiť aj Tinder. Všetci boli mimoriadne spokojní a éterom sa šírilo obrovské množstvo šťastia. Dokonca veľkým prekvapením pri tomto tanci bolo, keď tu Radek odhodil svoje barly pri tance. Takže táto akcia mala nakoniec aj liečivé účinky. Tak, vážení, to je z tejto akcie na teraz asi všetko. Chcem všetkým poďakovať, ktorých som poznal, že mňa do tejto party srdečne prijali. Tak toto všetko sa stalo v Miloticiach.